Dokedy sa ešte plánuješ kúpať? Máš tu večeru. Nikam nejdem. Čo rozprávaš ty zásran? Okamžite poď von z tej vody. Ty mi nehovor zásran, lebo ti podpalím dom. Počúvaj, ty baran rozšvachtaný. Vidíš tie svoje dve pačmaky, tak sa na nich pozri. Čo tam máš na tých prstoch? Barančeky. Čo sú barančeky? To, čo máš na prstoch? Tu sa budem močiť, dokým mi neodpadnú všetky končatiny. Ja, dobre, tak počítam do 3. Raz, i, dva, tri. Dobre, nechaj ma, ja nie som hladný. Ale ty nemôžeš byť celý deň bez jedla. A čo ty sa vôbec do mňa staráš? Celý deň si bol preč, si sa o mňa vôbec nezaujímal. Ja? Zlatko, hneď prídem, dobre? Môžeš ísť. No, čo pozeráš? No tak mal som povinnosti. Pracovné. To vieš, komu hovor, ty klamár klamársky. Mne netreba aj tak žiadnu večeru, ja už som tu jedol. A kde? Vo vode? Áno, lebo to mám tu so sebou vo vode. Aby si vedel. Fíha. No. Toto je lepší nápad.